Ideme na to? Tu sme. Dobrý deň, vitajte, ahojte. Toto je videokast, podcast, dotyk, ktorý robíme spolu. Ahoj. Ahojte, čo Ondrej. Čau. Všetko dobré v novom roku. Všetko dobré. Majte sa pekne. <laughs> Majte sa pekne, hej, už sa ľúčime. Dobre. <laughs> Ešte nie. Ešte sme nič nepovedali, ale Ondrej už sa ľúči, ale začíname. Dobre, takže... <laughs> no, takže čo? No, Cez. Ďakujem veľmi pekne a welcome do CES 2024. CES 2024. To bola hlavná udalosť, ktorá nás zamestnávala, no, povedzme, že 4, dni. Plus minus ja 4 som, dní. Hej. Ja som s tým takto nejako žil a som naozaj vbehol do toho Lasvegaského času, takže som naozaj o pol noci som pozeral tlačovku, potom o tretej v noci som pozeral tlačovku, aby som to mal také naživo. A musím povedať, Roman, čo je hlavný, hlavný motív tejto výstavy? Ja len poviem, že pre ľudí, ktorí možno nevedia, čo je CES, tak je to Computer Electronics electronic show. show. Je to najväčšia výstava spotrebnej elektroniky na svete. Koná sa to v Las Vegas, pred koronou sme tam chodili. Teraz je to už nejaké komplikovanejšie, ale je to presne o tom, že vtedy výrobcovia ukážu všetky nové technológie a ukazujú to, čo budú počas roka prinášať na trh. A určite rok 2024, tak cez bol hlavne o umelej inteligencii. Ešte, aby no. som to teda presne povedal, výrobcovia fungujú veľmi zaujímavo, že do Vianoc vám hovoria, že toto sú tie nové produkty, ktoré si máte kúpiť, a potom prejde, no, povedzme, 14 aj. dní, ale môže byť aj menej, a potom vám povedia, tak toto sú už staré veci, čo ste si kúpili, toto tu. Sú tie veci, ktoré ste si mali kúpiť, keby ste o tom boli bývali vedeli. Tie si kúpite, ale tento rok na Vianoce. Takže... No, takže takto to funguje. No, no dobre, takže ale... prebieha to tým spôsobom, že je taký, najprv že cez Unveiled, to je taká akcia, kde sa presadzujú startupy. Aj tento rok to bolo tak, že hlavná startupová krajina, ak teda sa pozrieme čo? na to z hľadiska Európy, tak Francúzsko, vďaka Bohu za nich. Ale tento raz to bolo silne o Číne, čo som pozeral, takže tam boli výmysly čínskeho typu. Tam uvidíte pre produkty, čo si myslíte, že nikto by asi nechcel kúpiť. Sen tam sa prejavia. Musím povedať, že ja som pred koronou tam videl rúško, také it ktoré dokázalo rozpoznávať, že ako je zaprášené a podobne. Ja som tak rozmýšľal nad tým pred koronou, že by si tak rúško mohol dať na seba. Číňa sa to nosili. A potom prešlo pár mesiacov, no a zrazu sme boli záruškovaní všetci. Ale tak to bola taká špecialita. Ja si pamätám, my keď sme tam chodili, tak ja som mal obľúbený startup, čo bol taký um, robot, ktorým sa človek mojkal. A tak si pamätáš to, akože každý rok, keď sme išli na Anvil, tak som bol zvedavý, či tam bude tento startup. Stále tam boli, možno, že to vyrábajú, no neviem, teda, aj ich korona Nezničila. Tu si pamätám, ako hej, sme hej. sa tak na dielku bojkali. No dobre, no a potom mm -hmm. začína také niečo, že novinársky deň. A to je od rána, teda Lászlíkackého rána, až do večera. Funguje to tak, že je to v hoteli Mandalay Bay a prechádza sa cez, ako sa to volalo, tančiareň južných morí mm. a ide to postupne. LG vždycky začína celkom ráno a vždycky si to necháva tak, že o 8 ráno je LG prezentácia, potom ide Bosch, Panasonic, Hej, po obede potom, Samsung. Potom sa ide čakať na Samsung, tam treba hodinu čakať opred. A potom? A potom predstavujú Intel, a AMD svoje procesory a to potom, viete, to tak funguje, že vlastne všetci výrobcovia, Acer, Asus, MSI Lenovo oni čakajú až Intel predstaví svoje tak. procesory a potom keď skončí tá tlačovka tak zrazu vás zavalí vaša e-mailová schránka a proste skolabuje, lebo všetci výrobcovia predstavili strašne veľa notebookov. Ešte sa na do toho zariadení NVIDIA zvykne tak, pridať. No a potom všetci tí novinári z toho hotela Mandalay Bay, čo je na okraji Las Vegas, dá sa povedať, sa presunú už buď na kľúčovú prezentáciu, alebo na tlačovku Sony, ktorá je neštandardne a každý rok vždycky na LVCC, čo je Las Vegas Conversion Center, čo je na opačnej strane Las Vegas, ale minimálne stripu, kde má teda Sony svoju prezentáciu, tlačovú konferenciu. To si vydobí pochopilo táto spoločnosť, že ona proste nebude chodiť tam, kde sú všetci ostatní, že to musí byť na výstavisku. Tak to tak, tak je. Dobre, takže to je taký sumár, <sík> to je plus minus každý rok. Takisto aj tento rok to tak bolo, ale tá kľúčová vec, umelá inteligencia. Moja otázka, Andrej, čo si má človek predstaviť pod umelou inteligenciou? Ľudia sa bežne boja umelej inteligencii, takže môžem povedať, že netreba sa toho bať. Malo by to byť v náš prospech. Mhm. Nové televízory, Nové smartfóny, nové notebooky Aj budú vybavené, počíta, že celkovo, hej, lebo Intel, AMD čo predstavili procesory, tak všetci hovorili, je majú to, je, je tam NPU jednotka, ktorá je určená práve na umelú inteligenciu. Budú vybavené umelou inteligenciou a tá dokáže robiť nudné veci za vás, aby ste to nemuseli robiť vy. Čo je dobrá správa. To znamená, že napríklad je to nejaký meeting, štyroch ľudí a každý hovorí napríklad iným jazykom, jeden portugalský, jeden španielsky, jeden anglický, jeden slovenský. Na slovensky okay. zatiaľ ešte nie, ale údajne od marca áno. A budú komunikovať navzájom, takže si budú rozumieť. Dobre, a kedy sa dočkáme toho, lebo aby sme sa pozreli na to, tak... <laughs> Na pomery Slovenska, že sa stredne východňar s zahorakom a nejakým trnavákom a potom... <laughs> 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 Neviem, ako je to s nárečiami popravde. <laughs> okay, hovena, ne, okay. no, takže Slovenčina a Čeština, to sú neoverené správy. Takže podľa tých správ, ktoré ja mám a nechcem povedať ich zdroj, by to malo byť niekedy v apríli, kedy Slovenčina aj Čeština bude dostupná v, týchto, v takýchto zariadeniach. Dobre, teraz hovoríš asi o nejakých telefónoch. Ale Áno, takých... to hovorím o novších telefónoch, okay. ale ono sa to dostane. Toto je jeden z... Už raz, keď sa to dostane, keď sa to už zalgoritmizuje náš jazyk, tak sa to zostane všade. Jasné, lebo teda ja sa pýtam kvôli tomu, že Intel, v podstate ešte pred sesom predstavil nové procesory Lake, ktoré majú túto MPU jednotku, sú pripravené na umelú inteligenciu. Ja som už reálne mal notebook s umelou inteligenciou, ale z pohľadu bežného používateľa som nevedel identifikovať, že ako mi táto jednotka... Pomáha a mm -hmm. uľahčí život. Jasné, že proste sú nejaké aplikácie, ktoré využívajú umelú inteligenciu a v kombinácii s tým to potom asi bude fungovať. Presne tak. Microsoft Copilot, hej, ale to je akože pre toho bežného človeka, hlavne keď je to nejaký konzervatívnejší používateľ, je to také náročnejšie, ale minimálne, čo som ja pocitil tak výdrž batérie sa výrazne zlepšila v prípade ja tých, myslím, týchto Intel procesorov. Čo, že procesov, každý, každý čo je najdôležitejšie. To je pre mňa viac dôležité ako umelá inteligencia. Samozrejme. Ale, ale... možno, že ak by som sa teraz pýtal, že z pohľadu televízorov, čo umelá inteligencia dokáže v nich, lebo to si hovoril, že tam tiež bol akože viacero týchto vecí. Jednoznačne. To LG predstavilo, Samsung to predstavil, ale takisto aj Hisense a takisto aj TCL, že máme umelú inteligenciu. A funguje to tým spôsobom, že ten obraz, ktorý sa skladá z jednotlivých snímok, každý ten snímok sa analizuje tým procesorom, ktorý oni majú vo vnútri a každý z nich volá ten svoj procesor, že s podporou umelej inteligencie. Mm -hmm. A on dokáže rozpoznať, že na tom obraze je Ondrej Macko. A porovná obraz toho Andreja Macka s tým, čo nájde na internete. To znamená, ak sú to nejaké známejšie postavy, čo v prípade filmov sú reálne dosť známe osoby, tak dokáže dopočítať dopočítať obraz tak, aby bol kvalitný. A ono to vychádza z toho, že údajne každý chce dneska 98-palcový televízor. Ja som testoval 98-palcový televízor a odmietol som to, aby prišiel k nám do redakcie, pretože som vedel, že nevojde do výťahu a že určite po schodoch s ním chodiť nebudem, keď bude stáť 10 tisíc eur. Takže veľký televízor potrebuje 8K rozlíšenie, lebo inak ten obraz vyzerá strašne tak povedia, 4K je už proste e, malé rozlíšenie na to, aby ste to prezentovali na 98 palcovom televízori. Tak už tam vidíte to, že sú tam štvorčeky a podobne. Takže z nízkeho rozlíšenia, ktoré napríklad používa slovenská televízia, to je Marky Zajojka, to je Full HD v najlepšom prípade, HD je to teda v skutočnosti, tak sa, sa dopočíta pomocou tejto umelej inteligencie, ale nie je takej, že sa počíta jeden bod a druhý bod a lineárne sa povie, že asi to bude teda takáto polozelená farba, ale sa vypočíta podľa toho, čo nájde tá umelá inteligencia na internete. To znamená, že ten obraz by mal byť dopočítaný na ten spôsob, aby to bolo naozaj ako keby to bolo 8K. Rovnako keď vidíš, ako prichádza lopta do bránky uh -huh. a je v rýchlom pohybe, tak on vie ten, ten, ten procesor, že to je lopta, tak dokáže dopočítať, aby si ty videli jasné kontúry aj z pomaleného obrazu na 8K rozlíšení, že áno, tá lopta má takéto logo a ty ako športový fanúšik by si to mal oceniť, že takéto niečo vidíš. Chcel som ti do toho skočiť, lebo ano. na cese tuším predstavili aj 115 palcový televízor. Áno, Čiže... konkrétne ti siel uh -huh. predstavilo 115? Ty je najväčší výrobca 98 palcových televízorov, on nie není zatiaľ veľa, takže to je tak ľahko povedateľné, že sme najväčší výrobca, ale naozaj mali 115 palcový televízor. Oni používajú takú technológiu, ktorá sa volá Minilec. Ja som mal také jedno video, keď som bol v Polsku, tam je jedna výroba tých TCL televízorov a tam je to všetko o tých počtoch, no po slovensky povedaných, zón zmievavania, tak to by som to povedal. No a teraz presiahli už počet 10 tisíc, takže je to ako to riadiť, musím povedať, že to, to vyzerá také výpočtové centrum. Majú tých 115 palcov, teda konkrétne tých ale majú aj normálne obrazovky, aby sa ľudia nebáli, že u nás sa najviacej predávajú, teda čo ja viem, tak 55 a 65 palcové televízory a očakáva sa, že v tomto roku na Slovensku sa povede niekde okolo 70 palcov. Mm -hmm. Samozrejme, na to treba mať byt. No však práve, vieš, že máš jedno izbák, ale máš tam 98 palcový Televízor. No, no, z hľadiska teba, ako ty si povedal, že si testoval teda nové, nové, nové procesory, tak ono by to, teda umelá inteligencia, by mala byť o tom zjednodušení tých nudných úloh. To znamená, že ak je tam ten hovor, tak už keď necháme to tak, že ako je to s tou podporou rozpoznávania Slovenčiny, tak ten, ten, tie aplikácie, ktoré majú prísť do tak, takejto výbavy, by mali využívať ten procesor na ten spôsob, že dokážu odlíšiť hlas, ktorí počujú okolo seba a spracujú ho tak, že dokážu urobiť záznam nejakého hovoru a s tým, že teda toto povedal Roman, toto mm -hmm. povedal Ondrej a dokonca na základe toho, čo sa potom rozpozná, tak vie pripraviť treba sumár toho, že o čom sme spolu hovorili a ten je ďalej šíriteľný. Bez toho, aby si to musel prepisovať. Ty si nedávno mal taký rozhovor hey, to, no. a to si si s veľkou slávou pustil cez Word, Word. myslím. To som a tam si, to, tam si to urobil, tak toto má byť taký upgrade na to. To znamená, že tam on mm bude vedieť pekne rozpoznať, že teda toto povedal Roman, toto povedal človek, ktorý ktorého sa Roman pýtal. A na základe ešte toho, že aby to boli teda skutočne za sebou idúce slova, aby to sedelo s gramatikou, tak on to ešte tak upraví. Aby to bol pekný, použiteľný, aby si to mohol jednak jednej použiť. Nie? Aby si to teraz prepisoval a teda ešte editoval ďalej, aby to vytvorilo normálny celok, ak ste teda dobre hovorili. Hej, lebo toto chcem povedať, že ten Word má zabudovanú teraz funkciu, že viem tam nahrať hoci ako nahrávku, vyberiem si jazyk, v ktorom bola nahrávka vytvorená a on to v priebehu minúty, pol minúty prepíše iný rozhovor, tak to bolo dobre, tiež to rozdielovalo tých rečníkov a potom si viem predstaviť, že ja keby som ho skopiroval a dal do nejakého čo GPT alebo do Microsoft Copilota, že urobím z toho výcuc, tak by urobil plus minus to isté, čo práve hovorí, že by Aj. sa to malo zautomatizovať. Ako, u mňa je to asi postavené na tom, že naozaj tí ľudia, sa musia zžiť s tými nástrojmi a musia ich vedieť používať a potom oceníme tie funkcie a že sú pripravené mm. na, na, na to procesory. No ja som mal teda video na HP Spectrum, ktoré bolo teda predstavené, ktoré malo e, takúto funkčnú výbavu, povedzme, s umelou inteligenciou, ale ty si mal e, možnosť vidieť e, ten krásny ASUS notebook s dvomi OLED displejmi. Ten som iba videl, e, testoval som ZenBook. 14 OLED, mm -hmm. čo bol s Intel Meteor Lake procesorom, už na webetašit.ca je recenzia, ale hlavný taký highlight, on teda tento notebook bol ešte pred som oficiálne predstavený, lebo Intel v podstate predstavoval v polke decembra tieto procesory. Mm -hmm. A potom predstavil zás, na cese predstavil 14. generáciu procesorov, takže aby v tom bol úplne, mm -hmm. že myšmaš, tak Intel <laughs> sa o to postaral. Asus má s dvoma OLED displejmi, je to 14, sú to vlastne dva 14 palcové displeje, je to niečo podobné, ako pred rokom predstavilo Lenovo. Áno. čo som teda sa rozprával aj s ľuďmi, ktorí testovali to Lenovo, tak rozdiel je v tom, že Asus vie schovať tú klávesnicu Bluetooth, ktorá je súčasťou balenia medzi dva displeje počas prenášania, zatiaľ čo pri tom Lenovo vraj ste to museli mať nejako samostatne. Takže uvidíme, ako to bude, ale to kľúčové, čo je hlavné, že rozdiel, tak asi spovedal, že tento notebook s dvoma OLED displejmi bude stať menej ako 2000 eur. No, tak fajn. No mm -hmm. a ešte si mi povedal, že Lenovo bolo teda domínku, po ktorej ja som roky volal. Áno, áno. Lenovo vyrobilo notebook, ktorý je zároveň aj Android hybridný. tablet. Peč. A hybridný v tom zmysle, že naozaj ako keby obsahuje samostatné komponenty pre notebook aj pre tablet. A vieš to prepínať vlastne Také. jedným tlačidlom, to tak som zvedavý, že ako to dve bude Dve rôzne, rôzne zariadenia v sebe. Áno, a ale... som zvedavý na tú výmenu údajov, no. aby to nebolo cez internet, cez nejaké klaudy. Ale cena potom na 2000 eur, takže to tam človek si tak akože spočíta, že či, keď si kúpiš notebook samostatný a tablet samostatný, že čo ako no. bude. No ale určite sú to nejaké inovácie, ktoré... Vieš, tá, umelá inteligencia na ceste sa najviacej podľa mňa prejavila na stánku Samsungu, alebo stánku na tej tlačovej konferencii, ktorú som naozaj pozeral. Prvá časť bola tak, že som trocha zaspával, lebo to bolo o tej trvaj udržateľnosti, využití rybárskych sietí a také tie rozprávočky, čo zvyknú. Korporáty zvyknú rozprávať, hej, hej. dobre. Ale, Ale potom to začalo. Všetci za to na to idú, Všetci to hovoria ale potom to išlo celkom fajn, Jak prišiel ten Bali, sa to volám, mhm. to je také, taký prenosný projektor trebár, ktorý dokáže sa postarať o domáceho miláčika, nasypať mu nejaké krmenie, keď si to vyžaduje, alebo teda zariadiť, aby sa nasypalo. Takto dokáže ovládať ten dávkovač jedla. Rovnako vie zabezpečiť nejakú bezpečnosť v domácnosti a postará sa o vás a je taký príjemný a komunikuje s vami. No a podobne, tak vtedy to už začalo, pretože naozaj som potom videl ten vplyv tej umelej inteligencie. Napríklad to bolo v prípade novej chladničky. Ono to funguje tak, že keď dávaš do chladničky veci a nemáš to tak, že to držíš teda v ruke, tak aby to nevidelo, tak ma, ten systém fotoaparátov rozpozná, že čo za potravinu tam dávaš. Tak on vie, že áno, vajíčka, hrozno, vie, že je to hrozno a vie, kedy si to tam dal a na základe toho, čo vie, že má vo vnútri tá chladnička, tak ti povie, že z toho, čo ty máš teraz tu, sa dokáže urobiť takáto a takáto recept. Recep. Recep. <laughs> a že teda čo ty z toho chceš? A keď si teda vybereš, tak ja ti poviem, jak sa to robí a ty nemusíš nič vedieť, no. A aj ti to potom pripomenie, že... Aj ti to pripomenie, že pozor, čo máš dať, aj ti to ešte, zpomínu. on tam má obrovský displej, má na tom, myslím, že 36 palcový alebo koľko, na tej chladičke. a na tom, na tom displeji ti ukáže, že jak sa to teda robí. A ty podľa toho, čo ti tam on prezentuje, tak podľa toho to vyrábaš, takže... No treba to vidieť, či naozaj aj k nám prišli tie chladničky pred tým, čo mali že to rozpoznávanie, že niečo si dal, ale to bolo na základe toho, že ti sa odfotilo a tebe poslal, keď si chcel zistiť, že či máš doma vajíčka, tak si videl fotografiu a už bolo na tebe, či si vedel rozpoznať, že či sú to vajíčka, alebo umelobotné, alebo veľkonočné, alebo že či si to kúpil naozaj na, na to, že to budeš toho robiť uh, vajíčka na meko. No. Tu na to má byť rozpoznanie aj s tým, že vie, že kedy je tá doba expirácie, tak ťa upozorní, že toto už teraz, keď nezieš, tak to môžeš vyvodiť. No. A potom ti po, dokonca tam zaškretne, že tieto už nepoužívaj, lebo mm -hmm. už je to po expirácii. Mm. Pekné. V tých televízoroch to majú tak tú umelú inteligenciu na základe toho, čo som povedal, že rozpozná tú tvár, že to je Andrej Macko Trebars. Oni to tam začali točiť na to, že my podporujeme ľudí, ktorí majú nejaké telesné postihnutie. Tak napríklad niekto, kto slabo vidí, tak tomu zvýraznia, že toto je tá hlavná osoba alebo tá lopta, tak ona je tak neprirodzene zvýraznená. Pre bežných ľudí by to nebolo celkom príjemné, ale pre ľudí, predpokladám, ktorí majú nejaký problém so, so zrakom, tak to môže byť dobré. Pre nedoslýchavých dokáže zvýrazniť hlasy, nezvýrazniť tie ostatné výbuchy, treba pri nejakom akčnom filme a podobne, aby dokázal ten film vnímať ten človek lepšie. No a ďalšie veci, že nemáš film s titulkami alebo teraz dubbingom, tak on ti začne online prekladať. Toto by sa mi ináč keby to vedelo vyrovnať hlasitosť. Ale <glání> <reklán. glání> na slovenských televíziách pozeráš film. Tu, <glání> potom reklába, ono Je to, pff, <glání> ono je to podľa zákona, aby to malo byť vyrovnané, len ten áno, zákon je tak trocha pohýbaný, ako to už dneska zvykne bývať. No. LG, pamätáš počkej, sa? Počkaj, Ja ešte teda, Samsung ukázal aj robotický vysávač. Je to tak. A je, je, tak, a ten... interv, áno, áno, si, áno. že čo to má priestoru, 3D mapu. Predtým som vlastne čítal tlačovú správu, lebo niekedy tie firmy oni v predstihu povedia, že na sa ukážeme niečo áno. takéto. A tam ma práve zaujalo to, že už naozaj ten štandard v robotických vysávačoch je, že má to takú veľkú skriňu, čo je dokovácia stanica, ktorá automaticky sa vyprázdni odpad po skončení vysávania a zároveň sa to umýva, čistí, suší mop. Ale čo, čo sa mi páči, tak Samsung ešte spravilo, že ešte ti ho postrieka parou, aby sa minimalizoval prípadný odor alebo tak akože mm, mierný zápach tých mopovacích podložiek, čo sa môže stať, keď sa to tak čistí v dokovacej stanici. Tak na to som zvedavý a tiež aj na to, že ten robot by vraj mal pomocou umelej inteligencie vedieť, že tu je nejaká škvrna, tak potom robot sa vráti späť do dokovacej stanici, tam to postrieka parov a potom sa vráti a porejne to vydrhne. Že Aha, Naozaj, tak, že ako to, tak. či to bude fungovať spolahlivo? Uvidíš. Som zvedavý. No, no. LG vždycky teda ráno býva tá tlačovka, znova, znova tam boli také tie korporátne keci, tak som si myslel, že asi nič nemajú, že to budú tak nejako naťahovať, že dobre, predstavím pár nejakých televízorov. A pamätáš sa, keď sme raz boli ešte na cese a ukázali tam tí zroľovateľné Hej, televízory. Hej, to bola paráda, to všetci sme takto... Mimochodom, mimo, mali tam potom aj taký, že a. pivovar, či čo, čo, to bolo taká, taká čerpačka. Brewery, že, že by si si mohol ako pilo, keby... Uh. Plzeňské pivo tam bylo, bolo, no takže som tak čakal, že kedy príde ten, a ešte jedna drobnosť, ako zvykol neboli mm. Steve Jobs hovoriť, a ukázali teda priehľadný OLED televízor, OLED-T sa to volá. Tak akože pekný marketingový ťah, ale ukázali to v dobrej scéne, že to začalo dávať význam. Ten televízor bol umiestnený tak, že bol proti oknu a ty si vedel kombinovať to, čo si videl cez okno s tým, že si si tam pustil ešte rybičky do toho. Tak si, ty si videl potom, že mesiac a okolo toho nejaké zvieratka tam pobehali. No ale dosť na tom, že to potom ešte urobili tak. A toto neviem konkrétne povedať, že oni hovoria o bezdrotovom prenose dát, že či aj bezdrotový prenos elektrickej energie, lebo povedali, mm. že je to bez káblov. Takže ty to dáš do stredu miestnosti a okolo nie sú káble. Tak chcel by som vedieť, alebo vidieť, že naozaj 77-palcový OLED televízor dokážu utiahnuť nejakým bezdrodzovým prenosom energie. A potom ti tam dajú hviezdičku a že, že potrebuješ iba jeden napájací kabel, ale je to myslené tak, že nepotrebuješ to káblom pripojiť k nejakému soundbaru ano. alebo niečo, lebo je to tam je Sam som to začal robiť tak, že má taký odnímateľný, on to volá, že One Connect Box, to znamená, hm. že všetky káble, HDMI a podobne iné veci dáš do nejakej škatule, ktorú skrieš a stade ide len jeden taký kábel a teraz po novom, už po novom, no, už pár rokov, dva roky, aj po ňom ide aj elektrická energia, lebo predtým nešla. Ale teraz oni hovoria, že tu není žiadenka že to bude bez drobcov, No tak musím povedať, že LG s nami nespolupracuje, čo je veľká škoda a z, z môjho pohľadu nevyrobiť biznis na Slovensku. Ale keby sa niečo zmenilo a že by sme ho mohli niekde vidieť, tento televízor a nie v Amerike, tak by som si to rád teda pozrel, že ako to naozaj reálne je. Kde som naozaj zaspával po Panasonic? Hej, to je klasika. To... <laughs> Panasonic. Panasonic v... v Amerike je iný ako je... európsky Panasonic? lebo v Európe sme zvyknutí, že majú nejaké televízory a americké väčšinou nejaké batérie a potom také... Tentoraz to, tentoraz to zabrali na to, že teda vyrábajú e, batérie spolu s Teslom mm -hmm. a podobne, takže sú veľkí dodávateľ. Mm, ukázali tri televízory, ale takže tak v kúte to mali položené, že aj také niečo máme. Ukázali fotoaparát, majú spoluprácu s DJI, že to vie fungovať sa s gimbalom a podobné iné veci, ale hodne to bolo o takej trvalej udržateľnosti a podobných iných veciach. Hisense je veľká firma. Hisense je niečo podobné ako TCL z môjho pohľadu, že je to veľká čínska firma, ktorá vlánuje poriadne sa dostať na európsky trh a Slovensko je medzi podporovanými krajinkami a oni ukázali 110-palcový mm -hmm. televízor, oni takisto používajú mini-LED technológiu, pamätáš sa na tom stánku, sme boli na výstave IFA, obrovské televízory a spojenie so športom. Mm -hmm. To bolo teraz tak, že oni mali prezentáciu a mali tam športových komentátorov z Ameriky. Ja som ich nepoznal, takže musel by si asi to ty vidieť, že ako to funguje, ale teda u tých divákov v Amerike to celkom fungovalo, že áno, oni nám hovoria o tom športe a teraz rýchle je a pekné zobrazovanie a podobne. OK, môže byť, ale naozaj reálne ukázali televízory, ktoré majú veľa tých dimming zón, stmiovacích zón, už som našiel na ten výraz slovenský a majú ich opäť veľa. Majú aj laserové televízory, to znamená, že s krátkou projekčnou vzdialenosťou, je to nejaký projektor a podobne a teším sa na tie nové produkty. A ukázali, že ten ich systém vydá, čo majú, oni operační, lebo oni nepoužívajú... Ten videli na IFE práve. Povedal, že je najrychlejší na svete pri tejto novej, eh, novej verzii. Tak uvidíme, či naozaj. A hlavne, ako je to s lokalizáciou. Vždy tam to pozerám z toho slovenského pohľadu, lebo niečo iné je to vidieť v Amerike ano, ano, a niečo ano. iné je to vidieť na Slovensku. To je presne, keď hovoríš o tých... Um chladničkách s 36 palcovou obrazovkou, Áno, čo že... niekto má doma ešte 32 palcový televízor a predstava, že si kúpi 36 palcov tu display v chladničke a bude tam skenovať všetky tieto veci, tak to je, neviem, či reálne. Akože, niektoré z týchto technológií sme videli, keď som ja, akože, ja neviem, 5 rokov, 10 rokov dozadu a stále nemám pocit, že by boli ešte že štandardom Standard. slovenskej domácnosti. Aj. Že proste tak televízor rozdiel, či reálne nevideli. Ale predával sa za Dobre. Druhá vec je, čo ma, no, neprekvapilo, mám to už pár rokov, to je na CESE, že sa to hodne zmenilo na to, že je to aktuálne aj taká výstava elektromobilov. Mm -hmm. Ono, pred pár rokmi existovalo ešte mesto Detroit, neskôr vyhlásilo krach a tam bola súčasne, v tom istom čase sa konala ako CES, automobilová výstava a mám dojem, že Ford alebo kdo si, si povedal, že nejdeme my do Detroitu, pôjdeme tam do Vegas a na CESE ukážeme. Okay nejaké svo, naše veci a oplatilo sa to som im to. Nevedeli na čo. To je. je to tak. Hm. A odtedy tie automobilky si povedali, aha, to auto to je vlastne ďalšie mobilné zariadenie a tí ľudkovia, čo tam chodia, tí si to vyberajú podľa tej výbavy, čo je v tých autách a to je to správne miesto, lebo oni si na základe toho vyberú to svoje auto. Takže dneska to bolo hodne zavalené tým, že ja Volkswagen povedal, že bude mať integrované chat GPT, aby ty si mohol, keď nevie to auto odpovedať na tvoju otázku, že ja neviem, sa chceš niečo opýtať, počas jazdy, tak on ti dokáže zobraziť na čelné sklo, Odpoveď, aby si ty nedával oči preč. Mm -hmm. Odpoveď na tvoju otázku, že ja neviem, aké počasie je v mieste, kam smeruješ, alebo ako, je to, ako to vyzerá s dopravou, aké sú vlastne oneskorenia, alebo čo za prekážku máš pred sebou a podobne. Čo sa mi páčilo bol Bož. Lebo Bož, mal, Bož vždycky má také nejaké veci, len aby sa to dotiahlo aj dokonca aj na Slovensku, tak to vždycky na to tak hovorím, tak Bož povedal, že on vie vyriešiť nabíjanie elektromobilov. A to tak, že ty zaparkuješ a kde si na parkovacom mieste, ale zrovna je obsadená nabíjačka, tak nemáš ako nabíjať. Mm -hmm tak on vie urobiť roboticky to, že to auto dokáže dostať z toho tvojho parkovacieho miesta k tej nabíjačke, automaticky sa pripojí tá nabíjačka, nabije sa auto Priplom, par a potom sa vráti okay. naspäť a to urobí pre všetky kompatibilné elektromobily, ktoré tam sú. Čo je super, pretože ty vieš využiť potom potenciál tej nabíjačky na to, že OK, nabíjam, mám 350 W nabíjačka, budem nabíjať všetky elektrické autá, ktoré tu sú. Je to spojené s tým automatickým parkovaním, to už aj Mercedes mal, myslím, že s Boschom. Urobené, že na letisku v Stuttgarte to je tak nejako, že je tam, že ty odovzdáš kľúčik a to auto si same nájde svoje parkovacie miesto, zaparkuje a, pot a potom zasa vyparkuje. Majú oni pár takýchto parkovacích domov, my sme to vlastne videli, aj keď sme boli s Bošom v Stuttgarte. tam to tam, niekde tam, tam mali. To spomínali aj celkovo, majú nejaké ne, technológie. Ja by som to chcel vidieť vo Frankfurte, lebo o? Stuttgart je Stuttgart, ne. ale Frankfurt je trocha väčší. BMW. BMW povedalo, že chcem ja, aby ste, keď nabíjate, lebo tam miniete aj pri tých najlepších autách, miniete 35 minút, lebo tam budete proste nabíjať, pri najlepšom možnom prípade. Tak čo budete za tých 35 minút robiť? My vás budeme zabávať, takže integrovalo do toho panelu, ktorý ja mám vpredu, možnosť, že ty si budeš vedieť hrať hry so svojím človekom, ktorý je vedľa teba, alebo s iným autom, ktoré je vedľa na nabíjačke. Takže multiplayerové hry v elektromobile, mm, okay. s tým, že tam má aj okuliare pre rozšírenú realitu, aby si sa naozaj dostal teda do, do hry a to všetko výbava. Lebo že tie autá majú svoj operačný systém, takže BMW má svoj operačný systém vo verzii 9. Čiže nový spôsob balenia báb bude, ona nie, že Dada. zaparkuješ a vedľa nejaká pekná baba v elektromobilách, tak jej pošleš uh, pozvánku na poker, nie? Aj LG ukázalo svoje auto, pamätáš sa, raz Sony? malo na prezentácii, že každý čakal, že nejaký televízor ukážu, ale čo oni prišli tam so svojím autom, niekto to vyrobil. Ale teda potom aj druhú generáciu. Aj druhú generáciu, áno, už potom už ďalej sa to nesledovalo, alebo teda nie nesledoval, ale nevidel, že čo je ďalej. Tak LG už má teraz a tam hovorí, že má nové, nejaké nové svetlá, ktoré keď e, ty parkuješ, tak tie svetlá ti vedia zobraziť nejakú scénu. To znamená, že z Netflixu si budeš ty premietať film, ktorý pomocou tých projektorov, ktoré sú vpredu, na prednej maske, budeš vidieť vo veľkej ploche, mm. ako keď, že, že je to projekčné. Autokino, ne? A také autokino, no. že ako to bude naozaj vyzerať. Nevidel som to, takže toto je len z tlačových správ, tieto, tieto veci, ktoré sme vybrali pre vás, takže takto nejak to vyzerá. Osobne si myslím, že CES je pekná výstava, ale je hodne americky orientovaná a niektoré veci sa síce ukážu, ale neskôr sa nedostanú na trh. Je to taká koncepčná výstava, takto by som to povedal. Že projekt, že sa tam ukážu tie veci, že aj toto by sme radi urobili, keby sme to vedeli urobiť. A keby to niekto kupoval aj reálne. A by, keby kúpoval. to za tú cenu aj niekto urobil. No, ale aby sme len nehovorili o nejakých víziach, tak ja som si vybral no, jednu vec, bude? ktorá reálne, že už konečne prichádza a to je Qi2 štandard. No, to je bezrotové nabíjanie cez Qi, určite poznáte prvú generáciu, máte na Máte bezdrotovú nabíjačku, položíte telefón, nabíja sa. A Qi2, tak to je v podstate také, že MagSafe pre Android. Super. Čo znamená, že môžeš magneticky nabíjať aj Android aj, aj. telefóny, ale aj. aj ja ako iPhoneista to ocením, pretože aktuálne to fungovalo tak, že iPhone bol síce kompatibilný s Qi nabianím, ale pod nižším výkonom a pokiaľ človek chcel plný výkon, tak si musel kúpiť MagSafe príslušenstvo, kde bolo, ktoré bolo drahšie, lebo sa tam platia nejaké poplatky Apple, ale práve Qi2 nabíjanie by malo ponúkať 15W bezdrôtové nabíjanie aj pre Android, aj pre Apple, čo by potom praxi malo znamenať, že by to mohli byť lacnejšie bezdrôtové nabíjačky s rovnakým výkonom, ako má Maxei z pohľadu iPhone, plus teda to bezdrôtové nabíjanie magnetické hmm. aj pre Android, takže hmm. tam určite bude veľa nových nabíjacích staníc, aj celkovo tých tak, powerbank a takýchto vecí a to už reálne príde a to si myslím, že bude akože taký, mohol by to byť hit minimálne. No. Z môjho pohľadu, lebo ja som majiteľ vozidla Hyundai, tak sa mi páčilo, že a je to celkom prirodzené, že Samsung ohlásil spoluprácu s inou korejskou automobilkou Hyundaiom. A má to byť tak, že ty máš v tom prednom paneli integrovaný SmartThings, ich um, systém, no povedzme ekosystém na ovládanie aj zariadení od tretich strán. A teda malo by to fungovať na to, že prichádzaš domov, tak sa ti automaticky otvorí garážová brána, vieš ovládať domáce zariadenia cez Smartings, ktoré máš v dome, že vykúriš alebo pustíš saunu, alebo čosi, priamo z toho auta. A naopak, že vieš e, z toho domu, so som založeným, vieš, ja neviem, zmeniť teplotu v aute na diálku, aby si prišiel do vykúreného v zime alebo v, v lete zase do vychladeného priestoru. A to by som si chcel celkovo vyskúšať, keďže teda s -um mám ja takéto pozitívne skúsenosti. No, tak uvidíme, že či to naozaj bude. Takisto aj na nášho Tomáša som myslel, že ukázali tam také niečo, že budú mať spoluprácu s veterinárnou, Samsung to ukázal, že budú mať spoluprácu s veterinárnou službou. Namíriš kameru na tvojho psa a ten veterinár zistí na diálku, že čo mu je, lebo s so psom sa, alebo teda so zvieraťom sa tak horšie komunikuje ako s človekom. A na diálku vie on určiť nejakú diagnózu a urobiť nejaký problém, vyriešiť s tým som. Takže aj tu umelá inteligencia má, má zafungovať. Rozličné nasadenia takéhoto niečoho sú. Vždy som tak rozmýšľal, že, každé, že, že, keby sme tam ako redakcia išli, že kto by si čo našiel, takže to som našiel pre nášho Tomáša, ktorý je e, veľký milovník svojho psa. Mm. <laughs> takisto aj Samo, náš kameraman. Takže každý by si tam niečo našiel. Ty by si možno na tých športových veciach niečo hey, našiel. Ja to QA, 2 na to sa fakt teším, lebo o tom sa hovorilo už podľa mňa vyše pol roka. Pôvodne mali tieto nabíjačky prísť ešte koncom minulého roka, ale furt nič, nič a teraz mm. konečne na ceste, že prichádza to na trh. Mm. Takže. Lebo kvôli tomu ináč aj čakám, že si kúpim buď nabíjaciu stanicu alebo powerbanku pre iPhone len... <laughs> No, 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 to trocha súvisí aj s tým, že prečo ste teda nešli na ten ces. no, ja som to zisťoval a bolo by to proste príliš veľa peňazí na to, aby sme zistili viacej, ako vieme zistiť dneska cez internet. Ja tiež teda treba povedať, tým, že sme na Slovensku, tak... To vieme hneď pracovať. Áno, ale akože aj tá cieľová skupina nie je až tak veľa tých hardcore fanúšikov, ktorí naozaj by chceli hmm. tieto hmm. informácie, plus bojujeme potom aj s Českým, aj celkovo globálnym YouTubeom hej, čo týka Samozrejme. prístup k tým informáciám. Ale na MVC ideme, na IFU pôjdeme, takže môžete sa tešiť od nás na ďalšie predstavenia priamo z miesta, deňa, kde sa to naozaj koná. Ondrej ide na Samsung Galaxy 24, takže keď sledujete <laughs> tento podcast v premiére, tak rovno vás chcem pozvať, že 17. januára o 19.00 živý prenos. S predstavenia Galaxy 24, to tiež bude o umelej inteligencii, čo som tak počul. Budeme mať like. aj Mareka Pažického zo Samsungu, takže keď budete mať nejaké otázky, tak môžete sa pýtať Mareka, že prečo Exynos? No. Ak sa vám páčil tento videokast, alebo keď ste počúvali podcast, že sa vám to páčilo, dajte prosím like. Rovnako sa pozrite na našu stránku www.tačit.sk a na naše sociálne siete. Jednoducho sledujte nás. Sme radi, že vám môžeme prinášať zaujímavé správy. Majte sa pekne, ahojte a dovidenia. Ahojte.